We love you, thank you. Oh yeah! Prichádzajú moderátori Rádia Vlna, Martin Chinoranský a Rasťo Ort. Dámy a páni, sme tu s vami a mi to bol fantastický Peter Andrej, ako sa vám páčil, dievčatá. Aj po tých 30 rokoch dobre, aj keď mal to tričko, už nebolo hore. Ale keby len dievčatám sa páčil, že? Chlapci. Tak to je úplne v poriadku, čo, ale keď bude mať toľko rokov, čo on chcel by som tak vyzerať, ja tak nevyzerám ani teraz, a to nemám ani toľko rokov. Podľa mňa si jeden z najkrajších. No dobre, vážení, ale teraz si zaspomíname ešte v čase, lebo pamätáte si Funesa? Hej, že tady sa vidívejte, tak poďme si dať takého niečoho. Privítajme ho veľkým potleskom, dámy a páni. Funes na Mixtaurofeste, ktorý vás takisto prišiel roztancovať a pobaviť v rámci tejto fantastickej prestávky. On peut marcher pieds nus à Saint-Tropez. Pas besoin de costume à Saint-Tropez.